Príjemný a efektívny tréning. Pridajte sa k nám a objavte výhody Nordic Walkingu pre seniorov. Užíme si spolu najkrajšie obdobie života. Vítajte na našom kanáli, venovanom zdravému a šťastnému životnému štýlu pre seniorov. Hľadáte príjemný, efektívny a nenáročný spôsob, ako sa hýbať? Chcete sa udržiavať v kondícii a plní energie aj po 60-ke, bez toho, aby ste si preťažovali klby? Už nemusíte hľadať. Nordic Walking je pre vás to práve orechové. V tomto videu sa pozrieme na mnohé výhody Nordic Walkingu pre seniorov. Zistite, prečo si táto aktivita, ktorá pochádza z Fínska, získava čoraz väčšiu popularitu medzi staršími ľuďmi a ako môže zlepšiť fyzické aj duševné zdravie. Pohodlne sa usaďte a vydajte sa s nami na túto fascinujúcu cestu svetom Nordic Walkingu. Uvidíte, že Nordic Walking je oveľa viac než len obyčajná prechádzka. Pozrite si toto video až do konca a zistite, ako môžete aj vy začať svoju cestu s Nordic Walkingom a aké neuveriteľné výhody vám môže priniesť. Čo je to vlastne ten Nordic Walking a čím sa líši od bežnej prechádzky? Určite ste už videli ľudí, ako sa prechádzajú s palicami v parkoch alebo lesoch. Ale Nordic Walking je oveľa viac. Hoci vyzerá jednoducho, je to veľmi efektívna aktivita, ktorá spája radosť schôdze s pobytom v prírode. Kľúčom k efektívnemu Nordic Walkingu je správne držanie tela a technika. Aby ste z tréningu vyťažili maximum, musíte chodiť správne. Predstavte si, kráčate vzpriamene dynamickými krokmi a ľahko sa opierate o špeciálne navrhnuté palice. Tieto palice nie sú len na okrasu. Zohrávajú veľmi dôležitú úlohu, pretože poskytujú rovnováhu a stabilitu. Tlačením palíc do zeme aktivujete svaly rúk, ramien a chrbta, ktoré sa pri bežnej chôdzi zvyčajne nezapájajú. To zlepšuje vašu výdrž aj rovnováhu. A viete, čo je na tom najlepšie? Nordic Walking má pozitívny vplyv aj na duševné zdravie. Je to tiež forma cvičenia s nízkym dopadom na klby, čo je ideálne pre ľudí, ktorí chcú zostať aktívni bez toho, aby si preťažovali telo. Na rozdiel od behu, pri ktorom nohy silno dopadajú na zem, pri chôdzi s palicami sa náraz tlmí, čím sa chránia kolená, bedra a chrbtica. To znamená, že si Nordic Walking môže užívať prakticky každý, bez ohľadu na vek. A ešte jedna dobrá správa. Nordic Walking sa vykonáva vonku. Fyzickú aktivitu tak môžete spojiť s potešením z krásy okolitej prírody. Čo môže byť krajšie, ako sa hýbať na čerstvom vzduchu, kochať sa krajinou a cítiť pozitívnu energiu prírody? Znie to lákavo však? V ďalšej časti si povieme o zdravotných benefitoch Nordic Walkingu a o tom, ako vám môže zmeniť život. Budete prekvapení, koľko pozitívnych zmien môže Nordic Walking priniesť. Od zlepšenia fyzickej kondície až po duševné zdravie, Nordic Walking je skutočným darom pre vaše telo. Zostaňte s nami, pretože to najlepšie ešte len príde. Radi sa s vami podelíme o všetky tajomstvá Nordic Walkingu. S pribúdajúcim vekom môže byť udržiavanie rovnováhy čoraz ťažšie. Naše pohyby sú menej isté a riziko pádov sa zvyšuje. Žiaľ, pády u starších ľudí sú časté a môžu mať vážne následky na ich zdravie a samostatnosť. Aj malý úraz môže viesť k zníženiu mobility a strachu z ďalšieho pádu. Dobrou správou je, že Nordic Walking môže pomôcť predchádzať pádom. Je to jednoduchá aktivita s mnohými výhodami pre každého. Nordic Walking zlepšuje rovnováhu a koordináciu. Pri chôdzi s palicami zapájate viac svalov, čo vám dáva pocit stability. A nezabúdajme na palice, nie sú to len doplnky, ale záruka bezpečia. Palice slúžia ako dodatočné oporné body a výrazne zlepšujú stabilitu. Každý krok je bezpečnejší. Predstavte si, pohybujete sa s rovnakou istotou a stabilitou ako trojkolka. Okrem toho, Nordic Walking posilňuje brušné svaly, ktoré sú zodpovedné za stabilitu žont, sú mimoriadne dôležité pre udržanie rovnováhy a pri iných aktivitách sa ťažko precvičujú. Čím sú brušné svaly silnejšie, tým je vaše držanie tela stabilnejšie a riziko pádov menšie. Vaše kroky budú istejšie a vy sa budete môcť pohybovať bezpečne. Predstavte si, prechádzate sa lesom a dostanete sa na nerovný terén. Vďaka paliciam a zlepšenej rovnováhe môžete pokračovať v chôdzi bezpečne a stabilne. Užite si každý krok, vzdaj sa strachu z pádu a pocíťte slobodu pohybu s Nordic Walkingom. Doprajte si radosť z chôdze s istotou. Na čo ešte čakáte? Začnite svoje dobrodružstvo s Nordic Walkingom už dnes a získajte späť rovnováhu mladosti.
Urobte krok k aktívnemu a šťastnému životu. Trpíte bolesťami kĺbov alebo artritídou? Chcete zostať aktívni, ale bojíte sa, že sa bolesť zhorší? Nie ste sami. Mnoho ľudí hľadá bezpečný a účinný spôsob, ako sa hýbať bez toho, aby si preťažovali kĺby. Nordic Walking môže byť riešením, ktoré hľadáte. Táto aktivita spája výhody chôdze s používaním špeciálne navrhnutých palíc. Na rozdiel od behu alebo iných aktivít, ktoré zaťažujú kĺby, je Nordic Walking k nim veľmi šetrný. Je to perfektný spôsob, ako zostať aktívny a užívať si pobyt vonku. Keď sa vaše nohy dotknú zeme, palice tlmia náraz a znižujú tak záťaž kolien, bedier a chrbtice. Môžete pokračovať v chôdzi bez bolesti. Navyše Nordic Walking zapája všetky svalové skupiny, posilňuje ich a stabilizuje kĺby. Je to tréning pre celé telo. Silné svaly sú základom zdravých kĺbov. Posilňovaním svalov zlepšujete aj svoje držanie tela a rovnováhu. Predstavte si, môžete chodiť s ľahkosťou, dynamikou a bez bolesti. Užite si každý krok. Nordic Walking vám dáva príležitosť prekonať svoje limity, prekonať strach a znovu objaviť radosť z chôdze. Získajte späť svoju sebadôveru. A to nie je všetko. Nordic Walking môže pomôcť aj pri zmierňovaní chronickej bolesti. Pravidelná fyzická aktivita je nevyhnutná pre udržanie zdravia. Počas fyzického cvičenia naše telo produkuje endorfíny, ktoré sú prirodzenými analgetikami. Tieto hormóny šťastia pomáhajú znižovať bolesť a zlepšovať náladu. Nečakajte a vyskúšajte Nordic Walking ešte dnes. Táto aktivita je pre každého bez ohľadu na vek alebo fyzickú kondíciu. Vaše kĺby sa vám poďakujú. Urobte krok k zdravšej budúcnosti a vyskúšajte čaro Nordic Walkingu. Vedeli ste, že Nordic Walking je vynikajúci tréning pre srdce? Áno, je to pravda. Táto zdanlivo nenáročná aktivita prináša neuveriteľné výhody pre váš srdcovo-cievny a dýchací systém. Pri chôdzi s palicami precvičujete všetky svalové skupiny, čo zlepšuje krvný obeh a okysličenie organizmu. Vaše srdce sa stáva silnejším a pracuje efektívnejšie. Ale to nie je všetko. Nordic Walking zvyšuje aj kapacitu pľúc. Dynamická chôdza a pohyby rúk vás nútia dýchať hlbšie, čo precvičuje vaše pľúca a zlepšuje vašu dýchaciu kapacitu. Predstavte si, dostanete sa na vrchol kopca bez toho, aby ste boli vyčerpaní. Vaše srdce bije plné života a vy si môžete vychutnať nádherný výhľad. Nordic Walking je skutočným povzbudením pre vaše pľúca a zárukou pohody počas celého dňa. Pravidelným cvičením Nordic Walkingu znižujete riziko srdcových chorôb, zlepšujete krvný obeh a celkovo sa cítite zdravší a energickejší. Doprajte svojmu srdcu a pľúcam dúšok čerstvého vzduchu. Obujte si pohodlné topánky, vezmite palice do rúk a presvedčte sa sami o výhodách Nordic Walkingu. Chcete mať pod kontrolou svoju hmotnosť alebo zhodiť pár kíl? Nordic Walking vám s tým môže pomôcť. Keďže pri Nordic Walkingu zapájate viac svalov ako pri bežnej chôdzi, spálite aj viac kalórií. Štúdie ukazujú, že pri rovnakej rýchlosti a dĺžke tréningu môžete s Nordic Walkingom spáliť až o 40% viac kalórií ako pri bežnej chôdzi. Predstavte si, užívate si čerstvý vzduch a prírodu, ste v pohybe a zároveň spaľujete kalórie bez väčšej námahy. Nordic Walking je efektívny a zábavný spôsob, ako si udržať kondíciu. Navyše ide o aktivitu s nízkym dopadom na kĺby. To znamená, že je vhodná aj pre ľudí s nadváhou alebo problémami s kĺbmi. Nečakajte a začnite svoje dobrodružstvo s Nordic Walkingom už dnes a urobte krok k zdravšiemu a aktívnejšiemu životnému štýlu. Ste pripravení vyskúšať si výhody Nordic Walkingu na vlastnej koži? Táto bezpečná, jednoduchá a efektívna aktivita vám prinesie úžitok pre telo aj myseľ. Na čo ešte čakáte? Obujte si pohodlné topánky, vezmite palice do rúk a vyrazte, či už do najbližšieho parku, alebo do lona prírody. Nordic Walking na vás čaká. Uvidíte, že je to jednoduchšie ako si myslíte. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like a zdieľať ho s priateľmi. Prihláste sa na odber nášho kanála, užite si najkrajšie obdobie života a nenechajte si ujsť užitočné rady a zaujímavosti o zdravom životnom štýle. Napíšte nám do komentárov, čo si o Nordic Walkingu myslíte. Uvidíme sa pri ďalšom videu, v ktorom sa budeme venovať ďalším fascinujúcim témam týkajúcim sa zdravia a pohody.
Prajeme vám veľa zdravia a úsmevov.